Zdravím ťa, tu je Maroš Fér, autor projektu marketing na stereoch.info a dnes sa chcem ťa spýtať, či podnikáš v tomto storočí alebo ešte v minulom. Pretože keď sa snažíš podnikať, tak je dobré ísť s dobou a je veľmi dôležité sledovať nové trendy, zisťovať, čo momentálne funguje, čo nefunguje, hlavne v oblasti marketingu. Pretože ako náhle predávaš hocičo alebo ponúkaš nejaké služby, predávaš nejaký produkt, ponúkaš nejaké služby, tak v podstate si čiastočne aj alebo mal by si byť čiastočne v oblasti informačného marketingu. Mal by si v tejto oblasti pôsobiť a myslím tým to, že ktokoľvek to bude u teba kupovať alebo sa rozhodne, že využije tvoj produkt alebo službu, tak ti bude dôverovať samozrejme predtým, než urobí tento krok, pretože kupujúci vždy je na strane väčšieho rizika ako predávajúci, je to úplne jasné, pretože investuje nielen svoje peniaze, ale aj dokonca aj stratený čas, pretože niekedy tie peniaze, ak si to rozmyslí, dáme tomu, alebo nie je spokojný s produktom, tak môže reklamovať a tak ďalej, ale dôležité je, že príde aj o ten čas, tak znamená, že riskuje strašne veľa. A na to, aby si vytvorili tú dôveru, tak je dôležité tvojmu teda potenciálnemu zákazníkovi dať najavo, že si odborník, že vieš, o čom hovoríš a že máš to, čo naozaj pomôže tvojmu záujemcovi. A ako to vlastne dať najavo tomu záujemcovi, že si odborník, je niekoľko spôsobov samozrejme, ale úplne by som povedal, taký posledný trend je to, že v podstate ľudia začínajú byť aktívnejší v oblasti sociálnych médií, začínajú byť aktívnejší na stránkach, to znamená majú svoje stránky, majú svoje osobné stránky, majú blogy, kde informujú svojich čitateľov a s radou svojich čitateľov vlastne ako keby majú neskôr možno potenciálnych záujemcov práve preto, lebo ponúkajú nejaké informácie, ponúkajú ich zadarmo, dôležité informácie v tej svojej oblasti, v ktorom podnikajú a tým pádom vlastne zvyšujú dôveru u svojich záujemcov. Napríklad aj keď ideš k lekárovi, tak lekár ti dá nejaké rady, aby si buď predošiel, alebo aby ti pomohli, keď sa liečíš a samozrejme automaticky máš aj, dajme tomu, taký rešpekt pred lekárom, pretože má biely plášť a tak ďalej, má nejaký diplom na stene, ale chce ti pomôcť, to je dôležité a je to jeden príklad na to, ako to funguje aj niekde úplne inde, dajme tomu. Ak si chceš o tom prečítať viac, napísal som samozrejme o tom článok, tak ako vždy, link je pod týmto videom, pozri sa, klikni na to, klikni na link, prečítaj si to a zanechaj mi svoj komentár alebo svoj názor. Dosť ma to zaujíma. Toľko zatiaľ odo mňa, nech sa ti darí. Je Maroš Fér, marketing na stereoch.info. Čau, čau.